Ahoj, vítajte pri trochu inej sérii videí, ktorú začínam a to je Custom Mapa Skyblock. Nahrávam toto video druhýkrát, pretože v prvom videí sa mi stal trošku taký fail, takže nahrávam zas. Zbehnem to teraz trochu rýchlejšie, pretože naozaj teraz sa mi to nechce moc opakovať. Takže je to survival mapa, mám verziu 1.1 Skyblocku, mám pre-release 3 Minecraftu už konečne. A môžeme ísť na to, takže je to v podstate taká mapa mimo ničoho, áno. Už som si zmenil herný mod na našom hardcore, fakt to rýchlo dávam. Takže máme tu nejaké úlohy, hrá tu aj Captain Sparkles napríklad, bude mať väčšie lagy, pretože som si v podstate odstránil vetranie. Takže prvá úloha je postaviť cobblestone generátor, takže fakt sorry, že to teraz behávam na rýchlo len. Dobre. Mne sa z toho stvoril obsidian a ja potrebujem proste kobl a vlastne tú lávu, tu mám len jednu, ten kyblík lávy, takže tým pádom som musel začať od znovu, no. Takže zas nahrávam, takže sem dám lad a počkajte, to rozbijem, sem dám lávu. Po mne táto voda zamrzla, voda zmenila sa na voda, potom sa mi niekto z toho spravil obsidian, no ale však. Takže, dobre, už to budem brať normálne, takže to, sakra, ne! No tak trochu si to ohradím, narúbem drevo a zoberiem nejaké tie sadenice, pokiaľ sa mi podarí. A zasadím si ďalšie stromy. Takže hádam, vás to bude baviť, mňa osobne to fakt baví, keď to hrám. Je to úplná pecka. uvidíme, jak to bude mať odozvu. Takže opakujem, je to mapa Skyblock. Pokiaľ nezabudnem, tak link v popise videa. Strašne to hučí, alebo sa mi to len zdá, ja neviem. Nechcem sadenice, sakra. Nič nepadá, hej? To je už čo? Prečo mi nepadajú sadenice? Však predtým som ich mal 6. What the fuck? Pravdepodobne môžem ísť zase nahrávať video. Jasné. Si to dám takto. Aspoň jednu sadenicu. Dobre, končím video a idem to spraviť znovu. A sadenica! Tyle, už som myslel, že idem robiť tretíkrát video. Takže, fuj, dobre, už som sa s vami lúčil, dobre. Takže potrebujem 1, 2, 3, tak spraviť crafting table. Tak, spraviť sticky a spraviť kamenný krumpáč na naťaženie koblu. Pokiaľ sa mi zase z toho nespraví obsidian, samozrejme. Takže to nechám hen tam padať. OK. Takže neviem, jak dlho to budem hrať, ani netuším, čo sa stane, keď zomrem. Pravdepodobne sa asi respawnujem tu, takže uvidím, jakú tú sériu spravím dlhú, ale fakt ma to baví. No teda, jasné, ten začiatok je zábavný, potom to už asi také zábavné nebude, ale no uvidíme, taktiež jedna úloha je spraviť, tuším, minimálne 20 torčov. Čo spravím asi teda z kamenného uhlia, keďže tu normálne uhlia asi teda není, no. Tak ja si rovno spravím kamenný krumpáč. A spravím pec. Vlastne to mi asi. Ne. Ešte jeden kobl. Vlastne ešte viac by som potreboval. Teraz ho potrebujem celkom dosť, no. Na začiatok. Takže spravím si pec. OK, a tam si potom spravím z tohto, jak sa to volá.
Ježiši, to moje vyjadrovanie, čo som to chcel, už neviem vôbec. No proste, drevené uhlie si spravím. A ja idem ešte natešiť nejaký ten kobol. Takže uvidím, no, jakú to bude mať odozvu. Tento skyblock. Prosím vás, nepíšte mi zas do komentárov, že kde to stiahnete. Link, fakt pokiaľ nezabudnem, dám do popisu videa a pokiaľ zabudnem, tak mi to napíšte, ale... No proste. Je blbé, že... Proste, pokiaľ to nevidíte, tak si dajte tlačítko viac alebo více a tam si to rozkliknite a tam máte môj Skype, Facebook, YouTube kanál a pravdepodobne tam bude teda aj ten link na stiahnutie videa. Dajte si verziu Skyblock 1.1, pokiaľ chcete tú istú a máte. Takže, by som si to mal trochu ovostaviť, asi, no. Hop, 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 hop. Teraz ešte hop, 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 hop. Vlastne si môžem spraviť akože bone meal. OK, no tak využijem ho hneď asi od začiatku, no. Bone meal. Šup. Super, super. Ja ešte si naťažím asi niečo. Ešte asi teda tie dva kobly, no. Čo mi tam chýbajú, alebo fakt, každé semeno je drahé a predtým mi tie semena padali fakt, fakt rýchlo, ale teraz ja som sa úplne zľakol, že zase budem nahrávať odznovu, no. Fuj, mi to jak... No, každopádne ideme si teda narúbať drevo a potom zobrať sedenice. OK, pretože za začiatku je to drevo fakt zácne, keď potrebujete fakt tie sadenice a pokiaľ ich nezískate, tak proste máte prúser a koniec. Sadenice, sadenice. Žiadne, žiadne. A, sadenica, jo. A ďalšia, a ne, sakra. Potrebujem každú sadenicu. No sadenicu, keď sa dá nazvať sadenice, akože... To... Na strom. Škoda tej, čo mi vypadla. No, poď. Dobre. Podľa mňa sa tu žiadne zatiaľ potvory nespawnú. No! Jo, dve sadenice. Yeah! Takže nasadím si sem rovno ďalší strom a hodím bone meal. Ja si asi už zoberiem, spravím rovno sekeru, pretože... fakt potrebujem už ísť trochu rýchlejšie. Hop, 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 tak. Teraz je fakt každý materiál v podstate drahý, vzácný. Takže zas potrebujem sadenice, možno teraz to je také nudnejšie, no toto, ale... Uvidíme. Uvidíme, vyjadrite svoj názor akože normálne do komentárov a vlastne za to musím tiež zrúbať, aby všetko padávalo. Uvidím. Takže napíšte svoj názor. Jupi, ďalšia sedenica. Napíšte svoj názor do komentárov a či to mám ďalej nahrávať. Podľa mňa to je celkom sranda, no. Uvidíme. Jak sa to zobere, sorry pokiaľ ma moc nepočujete, ale pak ma tie zvuky Minecraftu dosť prehlušujú. Ach, tam už nedočiahnem, sakra. No, to je jedno. Dám si sem ďalšiu sadenicu a... No, tak to je trochu malý strom. A potom to... No, o tomto som hovoril, že to zamrzne. A teraz sa bojím, že sa mi spraví obsidian a bojím sa, že pôjdem od začiatku. Ja sa tak bojím. Uvidím. Fuj, dobre, dobre. Takže nesprilo sa obsidian, super. A... Čo ešte máme v truhle? Kaktus. Spravíme si kaktusy, na čo nám sú. Pumpkin seeds, sugar canes, melon. Pumpkin. Spravíme si melon.
Jak sa robí melón? To sa len žere? Ja neviem. Ale neubýva mi hlad. Nestráca sa mi. To je trošku divné, sa mi nezdá. Sa mi nezdá, možno pretože nebehám, ale neviem. mushroom. Neľúbi sa mi, že tá voda proste zamrzá, je to dosť blbé, no. Takže, čo spravíme? Potrebujem si ešte nejaký ten koblo naťažiť. Aby som si to fakt mohol expandovať, pretože sa bojím, že padnem niekam dole, alebo ja neviem čo. Takže tak. Ne! Obsidian ne! Fuj! Ja vlastne teraz ani neviem, kedy sa robí obsidian a kedy láva. Tie koble mi zhoreli. Počkaj, čo mám spraviť proti tomu, aby mi to zamrzávalo? Asi nič, čo? No jasné, ty vole. Tak to je problém. Nemám posteľ, sakra. Počkať. Áno. Počkaj, teraz sa mi robí drvené. Áno. Takže ja si sa musím dať aj nejaké tie torče. Takže nemáme vlnu, takže posteľ si asi dá nespravíme. Charcoal, to bude zatiaľ stačiť. A. 4 torče. Vlastne mám to aj lavu, tam mi to osvetlí, ale dám si to, presne to je sem. Sem a sem. A jednu do zásoby, najmä tomu. Takže ja sa idem ešte zobrať nejaké tie semná. Vôbec netuším, aké to bude dlhé, ale... No, jak mi to vyjde, tak to spravím, no. Takže sadím se na stromy. Neviem vôbec, jak tú mapu spravili, že tu v podstate nič není, ale... Akože asi viem si jediť, ale jak, tak to neviem. Fakt si to asi ešte stíším, pretože sa mi zdá, že to hodne hučí a na 2%. No, teraz je to tak akurát. No však to je, no super, už ich je celkom dosť. Oh. Takže... Super. Nechcel by som akože padnúť dole, nebolo by to fakt dobré. Zase mi to zamrzlo, ja sa na to asi vykašlem. Ale však to asi zamrzal všetkým, ne? Však to je tá istá mapa, ne? Takže... Nedá sa tomu nejak obísť? Aby mi to nezamrzávalo... Počkať. Aby mi to nezamrzávalo. No, uvidím. Možno, že tu toto nezamrzáva. Neviem. Každopádne, podľa mňa to nebolo úmyselné, aby to zamrzávalo, pretože je to dosť blbé. Počkej, ale tým pádom to potom môže aj snežiť na tejto strane. No, to je jedno. To je jedno. Tak. Ešte si to tu trochu rozšírim, aby som sem fakt nepadol. Nebolo by to dvakrát dobré. Si doničím tento kamenný krumpáč. A vlastne ja neviem, čo mám tuto robiť na tom survival Islande. Už to začína byť trošku menej zábavné. Pozriem sa na úlohy a pokúsim sa teda nejakú splniť, nejakú normálnu. Takže postaviť si dom, no. Tak zväčšiť ostrov, no. O to sa snažím, postaviť malou novou farmu. No tak takú som ešte v živote nerobil, pretože som na to nejak... Som na tým nejak nerozmýšľal. Každopádne... Počkaj, jak sa to ale robí? Takže takto? Či? Netuším. Akože... Fúha, neviem, jak sa robí. Tak... Počkaj, tu nemám piesok? A tu je piesok. No. Každopádne si... Každopádne si doničím teda tento ešte krumpáč.
Bojím sa, že sa mi zaspraví obsidian a mám po celom hraní a po celých vzácných minútach hrania a zase znova a to už by som fakt extrémne prerýchloval. Aj tak, kebyže sa mi spraví obsidian, tak už by som proste to video dal na YouTube, pretože... No, o, sakra. Ja už som sa zlakol, že sa mi spraví obsidian. V tomto sa fakt nevyznam, kedy sa robí obsidian a kedy kobl. Myslím, že ako, viem, že je to sprúd mi nejak, ale neviem jak. Okej. Tak ja si sem teda zasadím strom a už nemám bone meal. No, tak dobre no. Na čo mi sú stringy? Dá sa z nich niečo robiť? Luk, no ale... Ja luk akože fakt nepotrebujem teraz. Fúha, fúha, pumpkin seeds, cactus, anis, melón. Stick! Ten sa mi ale zíde. Sugar canes. Tak zo srandy si to tu nejak... Vlastne tam musí byť pri vode. No jasné, už mi to zmrzlo. No. Dajme tomu, že si zase sem zasadím. Počkať. Mesiac... Tam ide mesiac, no. Tak ja ešte teda ničím tento krumpač, to už hovorím po neviem koľkatý krát. Taktiež fakt sa snažím už konečne kúpiť originálny Minecraft. Ja viem, je to dosť divné, že nahrávam videá a tak a nemám originálny Minecraft, je to dosť blbé. Ale snažím sa ho nejak zohnať. A uvidím, pretože nemám kartu a... Super, inak 74 odberateľov, fakt si toho vážim. Už to začína trošku tak ísť, síce dneska je len jeden odberateľ, ale... Aj to díky, aspoň jeden odber, lepšie je než nič, samozrejme. Samozrejme, všetko ide do lávy. Ja by som potreboval viac hliny, lebo tu není toho. Počkaj, stopne video. Dobre, som späť. Takže... Takže nemám bone meal a... Mohol by som si vlastne spraviť nejakú... spawnovaciu tu, ne? Aby sa mi tu spawnovali nejaké tie, aby som ich pozabíjal. A potom by som mal čo viem bone meal, ne? Lenže... Skrie, ktože mi neubýva hlad? Fakt sa mi to nezdá. Plus v tom hardcore mi vôbec nejaké monštra, akože... potvory sa mi nerobia. Nespawnujú vôbec. Nechápem. Nechápem to, som z toho dosť zrozený. Ježiš. No zmaštve, že to zamrzá, lebo sa bojím, že sa z toho zaspraví obsidian. Ja budem teraz chvíľu ticho a budem chvíľu mlčať. A viete čo? Je toto tešiť niekoho stovnú pravdepodobne prerýchlím, takže niekde tu sa to bude prerýchlovať. Go! Tak, takže natiahol som pár koblú. Už začína ráno. A ja by som mohol niečo postaviť. Čiže som chcel tú spawnovaciu tu. Takže to teda vyskúšam. Neviem moc, jak to mám spraviť, ale budem teda improvizovať. Čiže budem improvizovať tak, jak keby to bola jaskyňa, no. Taktiež potrebujú nejaký ten priestor, samozrejme, no. Aby sa mohli spawnúť. Takže uvidím, no. To by hada mohlo stačiť na spawnutie nejakého toho moba. Pravdepodobne kobel nebude stačiť, ale už sa mi to fakt prerýchlovať nechce. Jasné, už nemám kobel. Toto už prerýchlovať nebudem, fakt. Ježiš! Fuj.
Sa tak bojím, že sa mi spraví obsidian. No tak trochu nedomyslené, možno. OK. To... počkať. Hop, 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 hop. Tak, uvidím, či sa tam akože niečo spawnne. Takže, nemám poňatie, koľko nahrávam, ale pravdepodobne to bude okolo 20 minút. Dajte like. Vlastne... hento som prerýchlil, ale... no dajte like za to, že... či som sa trafil. Ale, takže... OK, to by už mohlo stačiť. Či... aha, to už hľadám bude stačiť. Tak, a teraz už len počkať. Hľadám, to mám uzavreté, ja si tu ešte spravím takú... asi obkluku. Ešte potrebujem nejaký ten kobl. Kobl tu je teraz fakt vzácny a obzvlášť keď... no aj lava je vlastne vzácna, akože, lebo keď mi zamrzne voda a hen to pôjde prúd a prúd, tak sa z toho spraví nejakým spôsobom. Obsidian a proste... vlastne... takto, takto, sorry, nechcem hackovať, ale pokiaľ sa z toho spraví obsidian, tak ja si tú lavu proste nahackujem, pretože... pretože proste... fakt sa to nahrávať a je to len taký menší fail. Jasné, že tie hacky teraz nemám, takže by som si ich musel nejak stiahnuť, no. Ešte sa mi nič nespomnul. Fúha, ja vlastne... oni sa nespomnujú 24 kosiek od hráča. Takže to mi dalo, že raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osm, deväť, sať, jedenáct, dvanáct, trinásť, čtrnáct, pätnáct, šestnáct, sedemnáct, osemnáct, devätnásť, dvadsať, dvadsať jedna, dvadsať dva. Ešte potrebujem. Ešte dva kobly, ne? A pre sa to si zoberiem rovno. Ježiži, ja chcem... ty vole, sorry, fakt sorry. Sorry. Tak. Hádam sa mi spawnú. Taktiež by som nechcel padnúť do tej lávy, no. A taktiež ani dole by som nechcel padnúť. Dosť nebezpečná mapa. Tak. Chvíľu asi teda počkám. A uvidím. Či sa tam teda niečo spawnie. Ja viem, je to malý priestor. O, tak uvidím, no. Vlastne neviem, či by som chcel skeletona, možno tak na bone meal, no. Uvidím. Už sa môžem ísť možno pozrieť, ale... asi sa tam... prej sa tu opatrne. Nič sa nespawnilo. Tak ja to zatiaľ takto rozbúram. A tento torč dám radšej sem dovnútra. Zatiaľ. No, tam sa nič hádam nespomne na tom moste. Takže. Ten strom mi nechce nejak vyrásť. Ale každopádne by som chcel teda spraviť nejakú úlohu, čiže by som mohol postaviť ten dom. Takže si zoberiem teda nejaké to drevo. A spravím si niekde... ja si ho spravím tu a hotovo. To rozbúram, no. Drevo je teraz dosť vzácne, takže si ho nechcem nejak moc míňať. A koblu mám teda dosť s tým oným generátorom. Teda samozrejme, pokiaľ sa mi nezačne robiť obsidián a potom už nemám lávu, no. vlastne chcel som si spraviť uhlie a... počkať, ja chcem piesok, ale... počkať, počkať. Počkať, počkať, počkať. Teraz budem chvíľu ticho, lebo rozmýšľam. A piesok, pokúsim sa nájsť nejaký piesok. No trochu malý dom, ale tak na ukryť aspoň na noc stačí, hádam.
A hľadám stačí drevo. Akože nemusel som minieť drevo, ale... No. Ježiš. Tak. Tak. A je to. Ešte by som... Crafting table si môžem dať... Musím mi kaziť ty vole krumpáč, už bude pokazený. Tak. A crafting table si dám teda asi sem. A spravím si teda asi dvere. Ale vlastne dvere sú na nič, akože. To si potom môžem nejak zabarikadovať koblom, alebo... už mi asi hlad bude utentovávať. Pumpkin seeds. Melón. Kto mi poradí, ak sa dá zasadiť melón? Napíšte mi to do komentárov. Fakt, s melónom som ešte nič nerobil. Takže ja som si chcel spraviť... Piesok som chcel. Uvidím. Aha, piesok, super. Vlastne ani nechápem, na čom je sklo, to je akurát... Ups, akurát okrasa. No, tak sem si dám kobel. Takže... No, tak to je jedna z blbosť, čo robím, ale... to je jedno, no, to je jedno. Na čo robím ty vole sklo? Ja sa nechápem. No, ja už nechcem, tak. To radšej niečo užitočnejšie, ne? Čo sa stane, keď sem dám drevo? Nič? Dobre. Počkaj, čo sa dá robiť z... to nechám radšej na nejaké iné veci, to si radšej skriem, kebyže zomrem. Sednice tiež a... Chcem, aby mi vyrástol pekný stromček. Škoda, že nemôžem mať posteľ. Ja si ešte spravím... Teda... Nástroje nejaké tie... Počkaj, teraz crafting table mám tu. Tak, počkaj, ešte kobel. Tak, a môžem si spraviť rovno celý set kamenný. Meč vlastne asi moc potrebovať nebudem, ale isto to je gulomet. Takže, hop, hop, hop. Sekera, lopata a... Mohli by som ešte zísť nejaké tie dva krumpače do zálohy pre istotu. Asi zase ticho rozprávam, takže ste ma vôbec nepočuli, ale to nevadí. Teda aspoň mne to nevadí, vám to asi vadí, no. Super, zase mi to zamrzlo. Ja si to teda rozmrazím a... aby som sa možno aj teda s vami rozlúčil. Takže už hlad ide preč, ale ide to fakt pomaly, takže to ma moc teší. Takže by som sa teda s vami rozlúčil. Fakt díky za zhliadnutie, pokiaľ ste to dopozerali celé až sem, bez zrýchľovania. A taktiež, pokiaľ sa vám to páči, tak dajte like, napíšte svoj názor do komentárov. Či mám ďalej nahrávať, čo mám zlepšiť, čo mám spraviť a niečo k tejto mape. A tak... Takže ja sa teda s vami rozlúčim, užite si toto krásne outro, pokiaľ ho sa vám nezabudnem dať a ahoj!